Dnes si ukážeme novinku zo sveta gimbalov. Ukážeme si gimbal Jun Crane 4, na ktorý dáš kľudne aj ťažký foťák alebo kameru. Alebo foťák s ťažkým objektívom. Plus, tento gimbal má aj nejaké vychytávky, tak sleduj toto video a dozvieš sa viac. Tak, ako som už povedal, označenie gimbalu je Jun Crane 4. Popravde, ja som nikdy nemal gimbal od značky Jun. Ako prvý gimbal som mal gimbal od značky Pilotfly a vtedy stál niečo cez 1200 eur. Vtedy to boli ešte dosť veľké prachy za, v podstate, za gimbal, keď to vyšlo. Keď dnes napríklad tento konkrétny gimbal, ktorý si predstavujeme, stojí okolo 750 eur a dokonca si vieš kúpiť aj lacnejšie gimbaly. Čiže mal som gimbal Pilotfly, potom som mal viac verzií gimbalov od firmy Moza, mal som dokonca aj Feutech a skončil som pri gimbaloch od značky DJI. Dnes prvýkrát mám doma gimbal Jun. A môžem ho teda trošku aj porovnať s DJI RS3, ktorý som si kúpil a vymenil ho za RSC2. Ale na začiatok treba povedať, že Crane 4 je väčší gimbal, je určený na ťažšie kamery a napríklad ja Sony A7S III s objektívom Tamron 35-150 nevyvážim na DJI RS3, pretože sú tam krátke ramena. Alebo mal som na test aj Canon C70 a ten som na RS3 tiež nedal. Ale ak by som mal RS3 Pro, tak to je už iné. Na Crane 4 to ale vôbec nie je problém. Vyvážim tu kľudne aj tú najťažšiu kombináciu, čo mám doma. A môžem si dať na foťák aj mikrofón a podľa mňa kľudne aj externý monitor. Čiže ak máš ťažší setup, to znamená väčšiu kameru, napríklad C70, FX6 alebo dokonca aj Blackmagic, tým, že je širšia, alebo máš v podstate len A7S III alebo nejaký taký podobný foťák, len máš nejaké ťažšie objektívy alebo tam chceš dať nejaké teleobjektívy, tak Crane 4 s tým vôbec nemá problém. Ja mám na test balenie Combo, ku ktorému dostaneš naviac aj tú bočnú rúčku alebo rukoveď a opierku na zápestie. Ale poďme sa pozrieť na gimbal a čo vlastne všetko k nemu dostaneš. Samozrejme gimbal, veľa káblov na pripojenie gimbalu k foťáku cez kábel. Máš na výber viac možností podľa toho, aký máš foťák. Máš tam potom takýto quick release plate, alebo teda takú rýchlo upínaciu doštičku, ktorú keď si dáš na foťák, tak potom ten foťák s tou doštičkou na gimbal dáš za pár sekúnd, a nemusíš to vyvažovať hore-dole, len to tam zacvakneš a máš to všetko vyvážené. Máš tu aj podporu na objektív, potom ďalšiu doštičku, ktorou si vieš pomocou skrutiek napevno priskrutkovať foťák ku takej tej väčšej doštičke, ktorá na tom gimbale je. Ono v podstate to funguje tak, že ty máš takú dlhú, ako keby tú Manfrotto doštičku, ktorá ide na to rameno gimbalu a na ňu si môžeš dať ten quick release, ktorý tam dostaneš. Čiže buď si to budeš robiť takto, alebo si môžeš tú dlhú doštičku namontovať na foťák, alebo si môžeš vlastne foťák namontovať na takú tú malú doštičku a tu dať na veľkú doštičku. Má to veľa možností, ja v podstate som využíval ten quick release systém, aj keď nie vždy. V kombo verzii máš potom aj tú bočnú rukoveď alebo rúčku a opierku na zápestie. A ešte máš tam také gumové, nazvem to, zmekčovadlo na svetlo alebo taký ten soft filter, pretože gimbal má aj svetlo, ktorým si vieš dosvietiť natáčanú scénu alebo objekt. Ja napríklad používam na foťákoch Arca Swiss rýchlo upínací systém, kde to mám na každom statíve, monopode, gimbale, na každom foťáku, na rigu a potom foťák si viem prehadzovať z gimbalu na rig, na statív, na monopod, proste hore-dole za pár sekúnd. Tu, ak chceš používať rýchlo upínaciu doštičku, čo tam máš, ten quick release v tom balení, že to len nacvakneš,
Tak mne to už až tak nevyhovalo, čiže som si proste tam domontoval ten rýchlo upínací Arca Swiss systém na ten gimbal. Ak by som ten gimbal mal, dajme tomu na stálo, tak si to možno vymyslím trošku inak, ale vymyslel som si to takto. Gimbal má nový inteligentný systém, ktorý ti ukáže podľa toho, ako svieti ledka na každom motore, či máš ten daný motor správne vyvážený. Teda, či je foťak na tom gimbale správne vyvážený a gimbal bude fungovať tak, ako má. Super riešenie, ak nie si si istý, či máš tú alebo onú os vyváženú správne, tak sa len pozrieš na tú ledku a ak je biela, tak je to OK. Ak je červená, tak to len prevážiš, aby to bolo dobré. Ale ak nechceš, aby ti to počas natáčania svietilo, tá ledka, tak dá sa to aj vypnúť. Mne sa zdá, že sa to asi aj po čase same vypne a potom to už nesvieti. Ak si fanúšik natáčania záberov na výšku, alebo teda na Instagram, nejaký, do nejakých storiek a podobne, alebo na TikTok, tak si vieš jednoducho prehadzovať foťák z jedného ramena na druhé a tak točíš buď na šírku, alebo prehodíš foťák na výšku. Na to je dobrý ten vlastne celý quick release systém toho celého riešenia, že vlastne si to z toho jedného ramena len odcvakneš a prehodíš na to druhé rameno a je to takto jednoduché. Ako som povedal, vo verzii combo máš takú rúčku, ktorú si namontuješ na gimbal a potom sa ti lepšie gimbal drží v dvoch rukách. A rúčku si vieš otáčať buď od seba alebo k sebe do strany, už podľa toho ako uznáš za vhodné a na tú rúčku si vieš namontovať čo chceš, pretože má v sebe závit. Samozrejme si ju vieš vytiahnuť aj vyššie alebo nižšie, podľa toho proste ako chceš. Keď chceš točiť niečo z dola, tak si tú rúčku otočíš tak, alebo keď ju chceš držať v dvoch rukách, tak si ju proste otočíš tak, aby si to mal dobre vyriešené, aby sa ti to proste lepšie, alebo aby sa ti lepšie gimbal držal v rukách. Druhá vec, vo verzii combo máš aj opierku na zápestie, ako som povedal, a je to vylepšená verzia. Dá sa posúvať hore-dole podľa toho, ako potrebuješ a ako to je lepšie pre tvoje zápestie. Má príjemný materiál, na ruku netlačí a podoprie to vlastne to tvoje zápestie a dodá tej ruke, tomu celému zápestiu, takú oporu, ak máš na gimbale nejakú ťažšiu kameru. Tá podpora zápestia je v podstate super vec, dosť to pomôže pri takom nejakom ťažšom setupe a tá ručka je tiež super, akurát by som to možno spravil nejako tak, že keď to montuješ na ten gimbal, tak potrebuješ imbusový kľúč, ktorý máš v balení, ale možno by sa to dalo spraviť na nejaké také tie rýchlo upínacie skrutky alebo niečo, že keď to chceš dať dole, musíš dať ten imbusák. A máš kufor niekde v aute, tam máš imbus a chceš dať gimbal dole, tak musíš ísť do auta, hej, tak by si to vedel hneď odmontovať, dajme tomu, ak by si to nechcel. Alebo, a keď potom chceš zbaliť gimbal do kufra, tak to musíš aspoň tú opierku na to zápestie, alebo tú podporu toho zápestia odmontovať, pretože do kufra ti to potom nevojde. S tou rúčkou to do kufra vojde, dá sa to tam dať, ale v podstate všetky gimbaly, ktoré som aj videl, ktoré som mal, ktoré mali kufre, boli väčšinou robené tak, že do kufra to dáš vtedy, ak to všetko odmontuješ a nastavíš to tak, aby to sedelo do toho kufra. Ale keď si to nejako vyvážiš, poposúvaš tie ramena, tak väčšinou potom to už do toho kufra nevojde, alebo tam to tam nesedí ako má. Svetlo na gimbale je podľa mňa v niektorých prípadoch užitočná vec. Točíš niekoho alebo niečo a potrebuješ len jemné svetielko na prisvietenie, alebo len nech to hodí takú iskru do očí toho človeka, ktorého točíš, tak jedným tlačidlom si zapneš na tomto gimbale svetlo a dokonca nie len, že máš a vieš si meniť intenzitu, ale vieš si meniť aj kelviny v rozsahu 2700 až 5500 kelvinov. Svetlo má 10 W, svieti to dosť dobre. Dokonca aj keď si dáš tú gumenú soft vrstvu, ktorú tam máš, tak potom máš z toho také pekné, mäkké svetlo, ktoré ti môže len pomôcť pri natáčaní. Ja som skúšal to svetlo na svadbe a je to fakt super na prisvietenie alebo na takú peknú pleťovku, to je paráda. Dá sa to regulovať, mení teplota, čiže za mňa paráda. Ak sa pozrieme na gimbal a gombiky, ktoré na sebe má,
Tak zozadu klasika, kolečko, kde si vieš nastaviť rôzne funkcie. A potom máš tam taký gombík, na ktorom máš tiež viac funkcií. Dajme tomu, či gimbal prejde do selfie módu, alebo či sa, ako máš nejak vyvážený inak, keď to dvakrát stlačíš, tak sa ti vráti do tej naspäť, do tej vyrovná pôvodnej polohy. Ale ak si gimbal kúpíš, prečítaš si manuál, tak zistíš, čo všetko si tam môžeš nastaviť. Aj na to kolečko, keď si to spojíš, dajme tomu, s foťákom, môžeš si tam nastaviť ISO, clonu, čas, alebo aj proste pohybovať niektorú os. Stačí si prečítať manuál. Gimbal si vieš spojiť s foťákom cez kábel, ale aj cez Bluetooth. Máš tu potom také tlačidlo na nahrávanie videa, alebo na fotenie. A veľa toho máš ďalšie tlačidlo, buď na zmenu režimov, alebo si vieš gimbal aj uspať, motory sa vypnú a šetríš baterku. Ale gimbal sa nabije ani nie za 2 hodiny a vydrží okolo 12 hodín natáčania, čo je dosť dobré. Ak ale gimbal a foťák prepojíš káblom, tak potom vieš využívať viac tých funkcií ako cez Bluetooth. Mne sa, keď som si prepojil S3 cez Bluetooth, nepodarilo využívať iné funkcie okrem zapnutia, natáčania a vypnutia. Keď si to prepojíš cez ten kábel, tak si tam vieš nastaviť viac tých funkcií, clonu, čas, ISO, alebo vie to dokonca aj ostriť tým kolečkom. Je to proste len na tebe, čo si tam nastavíš a ako to chceš. A ak si dokúpiš, dajme tomu, aj ostriací motor, tak vieš tým kolečkom ostriť aj manuálny objektív, ktorý nemá žiadne kontakty a nemá elektronické ostrenie. Ale tak v podstate toto už má viac gimbalov, že ak si tam dáš motor, tak si to potom vieš ostriť nejakým tým kolečkom, ktoré na tom gimbale je. Crane 4 má displej, ktorý je dostatočne veľký, vieš si tam nastavovať rôzne veci, máš tam rôzne nastavenia a podobne, ale napríklad mne sa DJI displej a jeho nastavenia páči asi viac, už len preto, že napríklad ak gimbal si vyvážiš a dáš tam spraviť autotune, nech si sám vybalancuje tie osy a nastaví si v podstate gimbal silu tých motorov, podľa toho, aký tam je foťák, aké tam je ten setup na tom, tak na Crane 4 si vieš tú silu motorov nastaviť len v troch úrovniach, cez ten display, alebo tak som to našiel, a na RS3, keď mi to krásne vybalancuje, spraví ten autotune, tak si tam ešte potom viem hneď doľadiť, dajme tomu, tú silu tých motorov a dajme tomu stiahnuť ich o niečo, ak mi niektorá os, dajme tomu, vibruje. Joystick na Crane 4 je umiestnený vedľa displeja, je to kvôli ergonomii palca a podľa toho, ako ten gimbal držíš, a záleží, čo ti bude vyhovovať viac. Mne napríklad sa viac páči joystick na DJI-ku, alebo taký, ktorý je vlastne kolmo na ten palec a nie je tak vyosený, ale je to len o zvyku. Ja som bol prekvapený, aký veľký a ťažký gimbal to je, ale vieš si tam vyvážiť ťažkú kameru. Napríklad keď tam dáš C70 s 24-70, tak je to už ťažké kombo a neviem, či by som takto dokázal fungovať celý deň a nosiť to stále v rukách. Je v podstate na tebe, či máš ľahký foťák, ľahký objektív, alebo máš ťažkú kameru a na čo chceš všetko gimbal používať a aký si chceš kúpiť. Rozhodni sa, ako chceš. Toto je veľký, ťažký gimbal, ale v podstate, ako som povedal, udrží ťažkú kombináciu, ktorú na RS3 ja nedám. Čo sa týka stabilizovania obrazu a toho celého, vlastne gimbal je na to, aby ti stabilizoval obraz, tam nemám čo zle povedať. Ale tak, ktorý gimbal už dnes nevie dobre stabilizovať obraz? Dokonca na tom DJI RS3 sa mi zdá, že niekedy mám tam také mierne otrasy. Na tej Crane 4 som si to nevšimol. Kto vie, či to stabilizuje lepšie, horšie. To už by sme museli robiť asi brutálne testy. A ešte malá vsúka, máš tam takú gumovú ochranu na to jedno rameno, aby si si ho nepoškriabal, keď to nejako skladáš hore dole do krabice a podobne. Je to v podstate len o preferenciách a o tom, ktorá značka možno sa ti páči viac, alebo čo sa ti páči viac, čo si vyberieš, aké špecifikácie má gimbal a čo je vlastne pre teba to najlepšie a čo je najlepšie, alebo ty možno
najlepšie vieš, čo chceš, aby ten gimbal mal a čo robil, či chceš malý, či chceš ľahký gimbal, alebo či chceš potom takýto veľký, ktorý udrží aj poriadnu kameru s kadejakým príslušenstvom. Plus v tejto kombo verzii máš aj tú rúčku a tú opierku na zápestie. Rúčku si nemusíš dokupovať, ako napríklad nejaké iné gimbaly, kde si musíš dokúpiť rúčku a chceš točiť nejaký gimbal zo spodu. Tamto rúčku máš, otočíš si ju, vytiahneš a môžeš točiť úplne zo zeme. Ak sa ti dnešné predstavenie gimbalu Jun Crane 4 páčilo, daj like, odber a sleduj aj na budúce. Čau.